Čauky, vítam vás pri M-vlogu číslo 4. Hovoril som síce, že dneska vyjde Hotel Vianoce, ale to vyjde asi zajtra. Takže máte sa dneska na čo tešiť, pretože dnes mám v pláne sa ísť dať ošmykať. Tak a teraz dnešný plán, čo idem teraz spraviť, že idem sa napapať. Ale tam vás nezoberiem, zoberiem vás až keď budem pri Tesku. Tam sa nedá dostriať. Sem fajnul sa idem čo? Napapať. A teraz tu mám fajnový kebabík. To je burger, ale dobrý. Teraz smer Tesco. Som tu napapkaný, síce len malinko, ale napapkaný, napapame sa potom. Rozhodol som sa pre natočenie M-vlogu číslo 4, teraz musí ísť auto do Rici a ďalšie znova. Dúfam, že ma bude počuť, budem sa snažiť čo najviac húšať, aby ma bolo počuť, lebo každý teraz musí ísť na auto do Rici. Nevadí. Tak rozhodol som sa pre M-vlog 4 natočiť, lebo máte ho moc radi a to ma teší. A druhá vec, ohľadom Hotela Vianoc natočím ten prequel, kde bude ako keby taký cliffhanger, veľký cliffhanger, čo nikto nebude z vás očakávať. A druhá sa snažím ako keby si riešiť aj to autičko, v ktorom možno bude zajtrajší M-vlog, keď dovidím, keď sa nebude chceť. A uvidíme, už som pri Tesku. A uvidíme sa, až sa uvidíme. Tesco! A sme... Později. Tak dnes sa strihať až 13:30. Zatiaľ som v actione. Ideme si pozerať, čo tu majú. Že by kúpim? Ale vyzerá to pekné. Že by si kúpujem? Vyhral. Loe Snickers.